Každému vlastníkovi nehnuteľnosti je zrejmé, že vlhké steny nielenže kazia optický vzhľad budovy, ale zhoršujú aj klimatické podmienky bývania a zdravie obyvateľov. Stavebný fond sa poškodzuje a dlhodobo trpí. Neúčinné alebo nedostatočné odvlhčovacie opatrenia zapríčiňujú miliónové náklady vyvolané poruchami stavby. S cieľom vzdorovať týmto javom a ponúknuť trvalo udržateľné a ekologické riešenie vyvinul vynálezca technológie Aquapol, inžinier Wilhelm Mohorn, už na začiatku 80. rokov priekopnícky systém na odvlhčovanie muriva. Príbeh Aquapol sa začal hrdzavými bicími nástrojmi v mojej vlhkej pivnici. To ma vtedy tak nahnevalo, že som sa zamyslel, akú alternatívu použiť, aby som sa s tou vlhkosťou v múroch úspešne popasoval. Prišiel som na nápad vyvinúť prístroj, ktorý by využíval globálne zemské pole, a túto myšlienku som ďalej rozvíjal. Navyše išlo o to uskutočniť všetko bez elektriny a bez batérií. Ten systém sa dal navyše vysvetliť pomocou jednej z vízií Nikola Teslu. Potom sa systém jednoducho patentoval a všetko sa vyvíjalo ďalej. Výsledky dlhoročného výskumu stoja za to. Pomocou Aquapol sa po prvý raz ponúka možnosť odvlhčovania muriva a bojovať proti vzlínajúcej pôdnej vlhkosti, pričom nie je potrebné podrezávať múry, používať chémiu ani spotrebovávať elektrickú energiu. Inovatívny systém Aquapol tak predstavuje zdravé, trvalo udržateľné a nákladovo výhodné riešenie a predovšetkým riešenie chrániace stavebný fond. Zdravím vás, volám sa Vitfried Strak. Od 80 rokov sa zaoberám rekonštruovaním starých domov. Najprv ako remeselník, neskôr ako vedúci kancelárie istého architektonického štúdia a v ostatných 20 rokoch ako samostatný zadávateľ stavieb. S Aquapol som sa zoznámil v rámci istého projektu rekonštrukcie vo Viedni, kde mi ho odporúčala jedna organizácia. Neskôr som sa zoznámil so samostatným vynálezcom. Môžem systém odporúčať, lebo všetky projekty výborne fungovali a aj projekty z 80 rokov sú dodnes suché. Keď môj otec v roku 1986 založil toto múzeum, potrebovala budova renováciu. A to naozaj veľmi nutne. Zistilo sa, že sa tvorila vlhkosť, tá sa ukázala v múroch a práve proti nej chcel otec niečo podniknúť. Mal v úmysle poskytnúť svojim autám dobrý domov, takže aj vlhkosť vzduchu musela mať správnu hodnotu. Keďže je vyššia ako 70%, je pre autá smrteľná. Po mnohých pokusoch mu napadlo skúsiť to metódou Aquapol a tá, ako vidno, po 30 alebo 35 rokoch ešte stále funguje. S výsledkom Aquapol som veľmi spokojný, udržuje moje múzeum v suchu a umožňuje mi pekné autá ukazovať. A to je pre mňa to najdôležitejšie. Keď môj otec začal s vývojom technológie, mala som približne 3 roky. Viac menej som teda vyrastala s podnikom a spolu s ním som prežívala dobré aj zlé úspechy, ale aj protivietor. Keď sa ma potom spýtali, či chcem firmu prevziať, cítila som zmes hrdosti z toho, čo sa dovtedy dosiahlo, no najmä mojej vlastnej ctižiadosti. Priviesť podnik, produkt, technológiu, ako aj predaj ešte ďalej. Prevziať za všetko zodpovednosť je pre mňa veľmi dôležité, veď napokon pokračujem v životnom diele svojich rodičov. S naším zohraným tímom, širokou základňou spokojných referenčných zákazníkov v dnes už viac ako 40 krajinách mám možnosť svoje myšlienky krok za krokom uskutočňovať. Vlhkosť múrov sa nezačína hneď vlhkosťou. V murive je prítomných 12 podstatných príčin na jeho zvlhnutie. Jednou z najčastejších príčin je kapilárne vzlínajúca pôdna vlhkosť. Pritom sa vlhkosť zo zeminy nasáva do muriva ako do špongie. Horizontálna, respektíve vodorovná izolácia proti vlhkosti buď vôbec neexistuje, alebo je poškodená. Práve tu je hlavná oblasť použitia systému Aquapol. Tento systém spúšťa spätný pohyb vzlínajúcej vlhkosti v kapilárnom systéme muriva a prináša merateľnú redukciu vlhkosti. Technológia Aquapol tak nahrádza tradičné metódy odvlhčovania muriva, ako je napríklad jeho podrezanie alebo jeho chemická injektáž. Rozličné príčiny navlhnutia muriva si vyžadujú odlišné opatrenia. Na to, aby sme sa vyhli nesprávnym krokom pri rekonštrukcii, je nutná predchádzajúca expertíza a analýza. Aquapol ich ponúka v rámci rozsiahleho primárneho poradenstva priamo u vás.
Spôsob fungovania prístrojov sa síce v súčasnosti nedá vysvetliť školskou fyzikou, výsledok však vraví jasne. A to už od roku 1985. Vedecky uznávanou metódou DAR možno exaktne merať obsah vlhkosti. Tieto merania sa robia priamo na mieste. Porovnaním prvotných meraní s následnými sa transparentne zobrazí a zdokumentuje pokrok v odvlhčovaní. Iba tento spôsob umožňuje zistiť, aký je skutočný stav múriva a či sa jeho odvlhčenie napokon podarilo. Úspech vysušovania múriva tvoria 3 faktory: technika odvlhčovania, realizácia sprievodných opatrení a sanačná technika. Aquapol tu jasne zohráva úlohu odvlhčovacej techniky. Aby sa proces odvlhčovania nezablokoval, či dokonca úplne neznemožnil, sú nevyhnutné sprievodné opatrenia ako napríklad odstránenie izolačnej omietky alebo obnova škár. Záverečným krokom je ukončovacia odborná sanácia. Pri vypracovávaní koncepcií sanácie kladie Aquapol mimoriadne veľký dôraz na trvanlivosť, výber materiálov a hospodárnosť. Zohľadňujú sa pritom aj stavebno-biologické zásady. Komplexný prístup zabezpečuje dlhodobý úspech. Úspora prírodných, čoraz nedostatkovejších surovín a využívanie alternatívnych, nákladovo výhodných foriem energie sú dnes dôležitejšie než kedykoľvek predtým a sú aj ústrednou súčasťou našej firemnej filozofie. Pre nás to znamená koniec s plytvaním, vývoj smerom k trvalej udržateľnosti a zdravšiemu životu. Touto zásadou sa riadíme už dlhšie ako 3 desaťročia, každý deň a každý rok. V celosvetovom meradle prevádzkujeme viac ako 55 000 inštalovaných zariadení a to mi dovoľuje povedať, že významne prispievame k zachovávaniu stavebného fondu nehnuteľností a rozhodujúcim spôsobom predĺžujeme ich životnosť. Aquapol International. Trvalo udržateľné odvlhčovanie múriva od roku 1985. Jednoduché, prirodzené, merateľné.